Včera sme odozdávali posledné krabičky v tomto roku a tak trochu sme sa ohliadali za rokom 2024. Keď sme v januári otvárali, boli sme nadšení, že konečne robíme niečo, s čím vieme pomáhať a zároveň niečo, čo nás skutočne baví a naplňa. Bez vás, našich verných zákazníkov, ale aj priateľov, dodávateľov a ďalších by to nebolo možné. Vaša spokojnosť je pre nás obrovskou motiváciou a hnacou silou. Ďakujeme vám a veríme, že budúci rok bude pre nás všetkých ešte úspešnejší a že zažijeme ďalšie skvelé premeny. Do nadchádzajúcich sviatkov vám prajeme, nech sú plné pokoja a radosti. Nech sa do vašich domovov vniesie pravá sviatočná atmosféra, naplnená láskou, šťastím a spokojnosťou. Veríme, že rok 2025 bude pre nás všetkých ešte úspešnejší a plný nových víziev a príležitostí a nezabudnutelných zážitkov. Tešíme sa na ďalšie spoločné chvíle a spolupráce. Zo srdca vám prajeme šťastné a veselé Vianoce a všetko dobré v novom roku. S úctou a vďakou tým krabičky od Lidky. Prajeme vás šťastné a veselé. Aj Tanička? Prajeme vám šťastné a veselé. A srdiečko. Ďakujeme.